Prv, nezačnete sledovať toto videjko. To moje prvé najlepšie videjko. Takže čaute, to je Mišo Farhama.sk a mnohí som vám sľuboval, že budeme počítať, že budú game let's playe, ale počítač už je na ceste. Nie ešte na ceste, už sa bude vyberať, lebo už chvíľku mám na hodení, takže bude počítať, budeme ich strieľať videa a už som si požídil nové veci. Okrem týchto sluchátiek, čo ich mám tam hore, si požídil to webku, pekná, že? Aby keď budem streamovať, nechcem také lacný streamy, aby to môžete sa pozerať a budeme tam mastiť. A minulom videu ste hovorili, že nehovorím dosť hlasno. Prepáčte, bol len vlog, sa mi nechce rozprávať a už teraz sa mi chce rozprávať. A ešte do toho vlogu, bude to taký kratší vlog, bude zase v HD. A celý som spálený toho slnka. A ešte čo vám dačo, ja som si ešte požídil, nechci hovoriť, že požídil, ale tieto pekné šufličky, to sa dosť osobne páčia. Tu vám všetko moje harbúne hry. Napíšte mi, či chcete, tak počúvajte, napíšte mi, či chcete, jaké som mal vysvedčenie od 1. do 5. ročníka. Ja som mal sem tam dosť dobre. Takže keď napíšte mi to, čo chcete, a napíšte, čo napíšte. Ukážem vám, dačo, a neviem, musím to, kde to je. Čakajte. A nič, kde to není. A ja už sa teším, no ja budem mať 600 webkov. A neviem, či by to mohlo, mne by to malo asi tak zaberať obličej. Alebo neviem, či by som si tam mal dať. Počkajte. Pozrite, to mi napíšte. Či môže byť táto webka, položená i tak, aby tak nám nasnímala, alebo musí byť rovno. A mi sa zdá, že aj rovno, lebo to som mal už pekne vypočítané, ako bude, ale to fakt napíšte, a to vyskúšam a ešte streamerský program si musím stiahnuť, alebo kúpiť, a neviem, fakt. A čo sa týka... A som si požídil, som sa tešil, že budem mať konečne pero. Som sa tešil a mám konečne Apple pero. Som sa tešil, že mi dajú to normálne pero a mi dajú toto najhoršie pero. Vyhrávate Apple pero. A mi dajú toto najhoršie pero. Bum. Takže videjko už asi ukončíme. Takže nezabudnite mi dať like, odber. Za 50 odberov, to už bude 6-hodinový stream. A mám tu jednu takú stiažnosť na fisákov. Neviem, či ich pozráte, si kúnite, fisáči, tak, nadávajú na Minecraft. Takže fisáci, ak toto videjko vidíte, sa neopovážte nadávať na Minecraft, lebo vám vypichne oči, ale nie, to bude taká sranda, je fakt. Na to dosť zaspal, že nadávajú na Minecraft, lebo nemajú kanálky asi, preto dajte čus, nezabudnite like, odber, majte sa fantasticky.